tragédia všetkých miest a historicky, ako sa vyvíjalo, že odkanalizujeme dažďovú vodu zo spevnených ploch, zo striech, posielame ju do najbližšieho potoka, do rieky, do mora a výsledok je, že krajina vysychá. Každým rokom sa zo Slovenska stráca 250 miliónov kubíkov vody a preto máme také poruchy v počasí. Raz je príliš veľa vody, potom malo prší, potom sú suchoty, živelné pohromy, povodne, až po klimatickú zmenu. Takže sme si podrezali živy. Takéto podrezanie živy treba zastaviť a treba vlastne vyriešiť problém, prečo táto dažďová voda by nemohla tiesť tu na do záhrady. Do zelené plochy, to znamená vždycky, toto by krásne rozkvítalo a mohli by tu na dažďové záhrady. Všetká voda dažďová musí patriť do prírody, nie do potoka.